Ďakujem pekne za pozvanie, ďakujem pekne za možnosť. Myslím si, že neonatológovia pôrodníci musíme dať veľký pozor na tom, čo sa deje s dieťaťom hneď po pôrode. A ja sa vás pokúsim presvedčiť, že tam sa dejú fantastické veci, na ktoré musíme myslieť a nesmieme na to zabúdať. Táto prednáška nie je v konflikte zájmov žiadnou firmou ani organizáciou, ale je v súlade s odporúčaním Svetovej zdravotníckej organizácie a Európskej organizácie, ktorá je organizáciou štandardov poskytovania starostlivosti. Túto organizáciu podporujú profesionáli, rodičia, lekári v súlade s tým, čo chcú rodičia. A snažíme sa nájsť, existujú už odporúčania tejto spoločnosti. Mikrobiom ako orgán, vzniká jeho funkcie, viete, v podstate niektoré informácie sa budú asi opakovať, ale hmotnosťou zodpovedá asi 1,5 kg, je veľkosťou ako ľudský mozog. A veľmi by som zdôraznil, že prenatálne tento orgán naozaj nikdy zatiaľ nebol dokázaný, že by existoval. To znamená, že neexistuje prenatálne u plodu a vzniká tesne po pôrode a začína sa vytvárať v prvých hodinách života. Základom mikrobiomu je vlastne bakteriálna flóra porodných ciest, má funkciu metabolickú, imunologickú, genetickú a ďalšie funkcie, o ktorých nie celkom vieme ešte. Súčasne mu hovoríme metagenom, lebo obsahuje 90% našej genetickej informácie, ktorú nosíme v tele. Čiže čo sa týka, mikroby zohrávajú kritickú úlohu vo všetkých biologických systémoch, vývine, ale aj funkciách. V rozvoji a vývine imunitného systému, bariérovej ochrany, metabolizmu, kardiovaskulárnych ochorení, protizápalových procesov, trávenia, ale aj detoxikácie. Čiže baktérie sú tie, ktoré bránia tomu, aby látky, ktoré sú pre nás toxické, vnikli do našho organizmu. Podieľajú sa na vývoju mozgu, ale takisto ovplyvňujú neurotransmitery, náladu, správanie, chuť, hormóny. Čiže každá dysbióza negatívne ovplyvňuje tieto naše funkcie, ktoré sú pre nás kľúčové. Ja by som vyzdvihol zo pár prác, ktoré v poslednom období v júli 2019 napríklad táto práca hovorila o tom a dokázala veľmi serióznym spôsobom, kvalitnou analýzou, že naozaj 95-96% tehotenstiev prebieha bez toho, že by intrauterine a v placente bola prítomnosť niektorých baktérií. Čiže sekvenčná analýza nám to dokázala. Najčastejšie sa objavujú streptokoky, ale sú v veľmi malom percente. Z 1000 novorodencov inak zdravých len v 2% dokážeme infekciu. Čiže to nám potvrdí aj tieto štatistické ukazovatele nám jednoznačne hovoria. Ale to, čo sa deje po porode, to je táto kolonizácia toho dieťaťa s bakteriálnou florou matky, ktorá je kľúčová. A tu by som chcel zdôrazniť, že lokalizácia osídľujú respiračný trakt, tráviaci trakt, reprodukčný trakt. Sú to baktérie, archea, plesne, parazity, vírusy. 5 metód dôkazu sa používa, ale najpresnejšia je asi tá sekvenčná analýza 16S RNA. A vieme už teraz aj v štúdiách vyšlo, že pôrod sekciou versus vaginálny pôrod je charakterizovaný tým, že zloženie mikrobiomu je viditeľné ešte do 7 rokov. Hej, čiže my máme zrazu nástroj v rukách, ktorých vieme ovplyvniť to, aký mikrobiom vzniká u toho novorodenca tesne po porode. Pokiaľ pri vaginálnom porode dominujú predovšetkým bifidobakteria, Bacteroides species, pri sekciách dominujú stafilokoky, korinebakteria, propionebakterium, proste tá flóra je iná. Pokiaľ je veľmi zaujímavá štúdia, ktorá hovorí o veľkom počte, keď urobíme sekciu po prvej sekcii, deti pri druhej sekcii sú dvakrát častejšie ohrozené rizikom hospitalizácie na jednotke intenzívnej starostlivosti. Hej, čiže tam je problém časovania, čo my musíme dohodnúť a skoordinovať s porodníkmi. Tesne po porode zatiaľ nemôžeme umelo kolonizovať novorodencov s vlastnou vaginálnou flórou matky, pretože tam sú rizika určitých infekčných komplikácií, ktoré by sme mohli zvýšiť. Takže štúdia, ktorá bola týmto spôsobom realizovala, to dokázala, ale zatiaľ nie je možná použitiu v klinickej praxi. Ďalšia práca od Zimmermana hovorí o tom, že postnatálne podané antibiotika menia diverzitu tohto mikrobiomu, ktorý vzniká.
To znamená, že 45% matiek v rôznych krajinách Európy dostáva antibiotika z rôznych príčin. Robí sa napríklad štandardne profilaxia GBS. Každá matka, ktorá je kolonizovaná GBS, dostáva antibiotika, lebo to je platný protokol, ale vysoké percento z nich ho dostáva tieto antibiotika zbytočne. Ja nie som toho názoru, že nemajú dostávať antibiotika, ale zrejme budúcnosť bude v tom, že vlastne budeme nejak tieto ženy vakcinovať, aby sme nemuseli dať antibiotika. V období vzniku mikrobiomu hovoríme o kritickom okne pre spustenie imunity a metabolickom programovaní. A to je dôvod, prečo ja asi na tomto kongrese som sa objavil, pretože to metabolické programovanie, my nevieme, čo všetko sa spúšťa, ale strašne dôležité veci sa dejú určite veľmi včasnom poporodnom období. Novorodenci s intrapartálnou antibiotickou profilaxiou majú nižšiu diverzitu mikrobiomu, čo môže mať negatívny dopad na imunologické a metabolické programovanie, ktoré vzniká v prvých dňoch života. Zobral som zo pár slajdov z prednášky Susan Prescottovej z ESGANu z 2017, kde sa otvorene zdôrazňovala, že vlastne všetky tieto civilizačné neinfekčné ochorenia sú následkom mierneho zápalu, ktoré prebieha v tele. Čiže ochorenia typu idiopathic bowel disease, teda inflammatory bowel disease, stresové odpovede, ale ochorenie srdca, nádorové ochorenia, ale aj samotná nadváha, sú miernym zápalom. Čiže včasné nutričné a mikrobiálne expozícia sú dôležitým faktorom, ktoré môžu zvýšiť riziko pre tieto ochorenia, ktoré ťažko vieme liečiť alebo ovplyvniť. Riešením bude teraz, ale najmä v budúcnosti, ovplyvnenie mikrobiomu bakteriálnej flóry jednotlivca vytvorením bakteriálnej rovnováhy. My máme tu možnosť neonatológie, ja robím na intenzívke pre novorodencov a dostávame tie kritické situácie, kde hľadáme riešenia a veľa možností nemáme a vidíme, že tam tie rozdiely u tých pacientov sú. Takže ja by som chcel tieto veci zdôrazniť a poukázať na to, že čo by sme ale mohli urobiť už dnes. Sú to veci v podstate pomerne jednoduché, ale ťažšie realizovať z rôznych príčin. Mali by sme sa pokúsiť stabilizovať mikrobiom matky pred počatím. Počas gravidity, takisto tesne pred pôrodom, ovplyvniť túto mikrobiom, pokiaľ sa nájsť efektívne spôsoby. A hlavne, nemali by sme podávať antibiotika matke preventívne, nie podávať, ale podľa možnosti vakcinovať proti GBS, znížiť počet cisárskych rezov, ošetrovať všetkých novorodencov spolu s matkou aj kritických chorých. Tieto kroky sa dajú realizovať, zatiaľ nie veľmi v našich pôrodniciach. Čiže ja čakám na to, ako tá naša stratifikácia bude vyzerať, ale bude dôležité, aby sme tieto veci zahrnuli do tej stratifikácie a mysleli na to, ako to budeme robiť. Toto je graf, ktorý hovorí o tom, ako stúpali počty cisárskych rezov na Slovensku. NCZI v 2018 to publikovali. Od roku 1996, kde bolo menej ako 15% sekcií, v roku 2014 sme dosiahli vrchol, viac jak 33, teraz začínali sme o tom viacej rozprávať, začína to pomaličky klesať. Tá sekčnosť je strašne vysoká. To je množstvo faktorov, nebudem to zbytočne rozvádzať. Ale so súhlasom rodičov by som vám chcel ukázať zo pár takých zaujímavých kazuistých, tých stavov, ktoré riešime. To je novorodenec, ktorý sa narodil s gastroschizou. Takou nepríjemnou komplikáciou črievka boli mimo brúška a nemohlo dostať žiadnu, nemohol byť priložený k matke, nemohol dostať žiadne materské mlieko. Bolo nutné vlastne okamžite korigovať túto ťažkú vrodenú anomáliu. Ale u tohto dieťaťa našťastie mal dostatočne veľké brúško, všetko sa to zmestilo dovnútra. Tretí deň života už dostával materské mlieko od vlastnej matky a už sme na tom pracovali, aby tú vlastnú bakteriálnu flóru aspoň takouto formou mal, keď sa už nemohol narodiť spontánne. Po troch týždňoch išiel domov. Druhý pacient, ktorý mal oveľa šťastnejšie vzniknutú gastroschízu, ktorá sa nedala korigovať rýchle,
V podstate tie čreva boli veľmi dlho už intrauterine mimo brušnej steny. Nedalo sa to vložiť. Potreboval také vrecuško, kým to klesalo dovnútr. Stravu nedostával 3 týždne. Išli sme z jednej infekcie do druhej. Následne potreboval ďalšiu operáciu. Kolonizácia jeho gitu bola skôr charakterizovaná patologickou rezistentnou florou z nemocnice ako s nejakým mikrobiomom. Hej. Teraz sa pýtam, prečo išiel tento pacient tak zle? Tu máme určitú možnosť, kde by sme mohli zlepšiť tú prognózu týchto detí, aj keď to sú situácie, ktoré je nutné manažovať spolu s pôrodníkmi. Ďalšia situácia, ktoré riešime vlastne denne u nás v našom centre, extrémna nezrelosť, matka kolonizovaná GPS, chorioamnionitída potvrdená, zápalové prejavy u matky, bolo nutné ukončiť gravititu, babetko má 620 gramov, samozrejme všetky orgánové systémy sú nezrelé, ale 6. deň toleruje 6 ml materského mlieka, má nižšiu hmotnosť ako 600 gramov, a dostáva 6 ml vlastného mlieka. Pýtam sa vás, mám sa báť tomuto dieťaťu dať mlieko vlastnej matky, čo keď sa tam vyskytne nejaký ten streptokokus? Ten sa tam už vyskytol, ten už spustil chorioamnion, ale ja potrebujem tie imunitné reakcie, ktoré tam sú, ja potrebujem tomu dieťaťu dať, modulovať jeho imunitu materským mliekom, materským mliekom, ktoré obsahuje plno živých organizmov, a toto dieťa sa perfektne chytilo, momentálne má 7 mesiacov, ide dobre a proste všetky tieto stavy sa pekne stabilizovali. Mám ešte jednu kazuistiku. Trošku nepríjemne sa na to pozerá, ale my začíname riešiť už situácie. To bola mamička, ktorá v 27. týždni sa rozhodla, že pôjde do São Paulo, že si nechá operovať dieťa v maternici, pretože dieťa malo vrodený ráštep chrbtice. A v São Paulo je centrum, ktoré má viac ako 100 takýchto zoperovaných pacientov intrauterine. Nikto nemá také skúsenosti a majú veľmi zaujímavé výsledky. Ona sa podujala, v 27. týždni vycestovala do São Paulo. Tam ju intrauterine operovali a potom pricestovala naspäť do Košic. Vybrala si nás centrum a rodila u nás. My sme ošetrovali tento rozsiahly defekt, ktorý bol prekrytý syntetickou kožou a následne pod tým bola biosyntetická koža, ktorá kryla tu, a my pomaličkým procesom sme sledovali hojenie tohto obrovského defektu. Druhý deň života už malo to dieťa materské mlieko. Samozrejme, že porodilo sa cisárskym rezom, ale snažili sme sa ošetrovať to dieťa spolu s matkou a takto vyzerá to hojenie ťažkej rozsiahleho defektu u toho dievčatka. Absolvovalo do 52 dní, nemalo žiadnu infekčnú komplikáciu. Viete si predstaviť, pri tak rozsiahlom defekte chrbtice, ten extrémne dôležitý bol ten význam toho materského mlieka, stimulácie toho mikrobiomu, tak, aby vlastne sme spustili metabolické programovanie, imunologické programovanie. My to vidíme u tých detí, že to ide oveľa lepšie, keď majú materské mlieko a nie formulu. To je tá slečna. Mala jednu infekčnú komplikáciu, a to vtedy, keď sme jej zavádzali ventrikuloperitoneálny šant. V čase do 52 dní do pôrodu sme jej museli pichať z podkožného rezervuára pod koži hlavičky. Likvor sme odoberali denne, aby nevznikol hydrocefalus, aby sme nechali, aby sa prirodzene rozvíjal mozog. Ten výsledok z hľadiska kognitívnych funkcií, ona v podstate sa vyvíja veľmi dobre. Je jasné, že bude problém, že ako to bude s chôdzou, je rehabilitovaná, nervové zásobenie a tak ďalej. Ale je v porovnaní s takýmito rozsiahlými defektami, je na to momentálne veľmi dobre. Uvidíme. Toto sú fotografie z nemocnice v Turku, kde sú ošetrovaní novorodenci. Čo najskôr po porode, ak majú vážnu komplikáciu, ošetrovaní spolu s rodičmi. Tak, aby ten kontakt otecko, dieťa, ktoré má tesne nad 1000 gramov, je problém. Prečo by nemohlo ten zdravý súrodenec nemohol prísť do tej miestnosti, tam, kde tá rodina má svoju mikrobiálnu flóru, ktorá sa tam vyskytuje, aj keď je to v nemocnici. Prečo si nemôže tá sestrička zobrať svojho bračeka na ruky a vlastne opevniť tieto vzťahy? Máme pripravené pôrodnice naše na toto? Asi nie. Čo by si ho nemohlo učesať? Aj keď je to dieťa na CPAP-e.
Profesor Donič tu hovoril o CPAP-e. My CPAP používame v kuse non-stop. Pacient, ktorý už je schopný sám dýchať, dávame im kofeín. Ak sú už tieto deti takto, prečo by nemohli vlastne, keď má vlastnú bakteriálnu flóru od vlastnej matky a vlastné materské mlieko, má ochranné baktérie, ktoré nedovolia, aby sa tam iné, aj nemocničné, dostali. Čiže v tom vidíme budúcnosť. Už trošku preťahujem, ale skončím posledné dva slajdy. Čiže čo môžeme urobiť dnes? Úloha pre nás a pre neonatologov. Probiotika v čase počatia pri ťažkostiach prenatálne, správne načasovanie pôrodu tak, aby novorodenec sa nedostal na intenzívku, vyriešiť problém kolonizácie novorodenca bakteriálnou flórou matky, včasné podávanie kolostra, dojčenie ako hlavná priorita, nepodávať antibiotika, nepoužívať liečebné postupy, ktoré nie sú overené evidence-based medicine. Posledný slajd, ošetrovať všetkých novorodencov spolu s matkou, urobiť všetko pre prevenciu mierneho zápalu, čo má a určite má význam pre včasné, ale aj neskoré komplikácie, alergie, riziko. My už teraz vieme, že IBD, inflammatory bowel disease, je vyššie riziko u všetkých detí, ktoré sú rodené sekciou, je vyššie riziko aj na astmatické prejavy a alergické kožné ochorenia u všetkých detí, ktoré sú rodené sekciou. A takisto je riziko diabetu je vyššie. Čiže do tejto skupiny diagnóz patrí aj obezita. Potrebujeme centra pre matku a dieťa, národné centra. Dúfam, že tie národné centra, o ktorých hovorí stratifikácie, budú naozaj spĺňať tieto kritériá. A program matka a dieťa by mala byť jednou z priorit rozvoja zdravotnej starostlivosti na Slovensku, myslím si. Uvidíme, čo nám prinesú tí, ktorí budú rozhodovať. Ďakujem pekne za pozornosť.